Já to se je prepchám, to není šance. Motoshop Morka! Motoshop Morka! Motoshop Morka! Motoshop Morka! Tu vonku je nějaký pán. Vieš, čo vznikne, keď zo slova motorka odstrániš dve písmená? Morka. Nájdeš nás všali, alebo na www.morka.sk. Ahojte, čaute, pri ďalšom motovlogu vítajte. Práve čakám na železničnom priecestí a asi budem čakať celkom dlho, keďže prerábajú náš najdlhší slovenský železničný most, ktorý sa nachádza všali a práve ide vlak, ktoré tu chodí momentálne, aspoň teda po tom moste, ktorý je tam napravo, chodí 10 km za hodinu, takže toto priecestie býva celkom dlho uzavrté, respektíve dosť dlho bývajú dole rampy, ale už sú hore, takže idem ďalej. Dneska sa pôjdem pozrieť na tri miesta. Prvé miesto je nejaká piesočná pláž na Váhu, ktorá mala byť celkom veľká, pekná, aspoň tak to vyzeralo na satelitných snímkoch. A ďalšie miesta budú také v podstate urbexy. Jedno som našiel tak nejak náhodne na Facebooku a druhé som našiel v blízkosti toho, keď som pozeral mapy. A samozrejme ešte uvidíme, čo mi priniesie táto cesta. Vonku je asi 18 stupňov, ale som dobre oblečený, takže mi je, by som povedal, že aj teplo. Páni a dámy, mierne nám poprchá, ale dúfam, že to ostane v takom stave, že mierne. Ja idem tam, kde je jasná obloha. Som na takejto opustenej ceste medzi dvoma dedinami, kde nechodia takmer žiadna auta. To bude aj tým, že je nedeľa. A môžem vám povedať, ako som našiel ten urbex alebo tú opustenú budovu, opustené družstvo, na ktoré sa chystám. Hľadal som to na Facebooku. Existujú také skupiny, v podstate to sa volá urbex, tieto opustené budovy, kde nejaký, teda komunita nejaká tam je a ľudia to chodia hľadať, pridávajú tam príspevky, ale viac menej isto všetko nejako strážia, nechcú prezrať, kde to presne je, aby tam nechodili vandali a tak ďalej, iba v rámci tej nejakej svojej komunity to posielajú si medzi sebou, alebo dokonca niektorí to predávajú, že predajú mapu s takýmito miestami. A mňa celkom baví chodiť na také netradičné miesta a našiel som tam teda túto budovu a nebolo tam písané, kde to je. Bola tam medzi fotkami tejto budovy, toho interiéru a tak ďalej fotka jednej pečiatky, tak si hovorí, na pečiatke proste musí byť adresa, ale bola tá pečiatka dole hlavou a ešte v podstate aj vodorovne otočená, tak som to stiahol, pretočil, otočil a vyšlo mi z toho toto a na základe toho som to našiel, že sa to nachádza v zbrojníkoch, ak sa nemýlim, takže ideme do zbrojníkov a ideme to tam preskúmať. V tejto dedine Pilárikov je celkom pekná ulička, taká dlhá, kilometr dlhá ulica a na konci proste kostol, že tak dobre to vypadá. Niečo mi to pripomína, neviem čo. Ja sa musím dostať do dediny Zemné, tam je tá pláž. Pilárikovo časť Žofia. No, cesta celkom pekná. Tu je niekto s kočíkom, tak idem pomalečky okolo. Nech možno nezabudím bábetko. Aj tu je niečo opustené. Schátralé. Cesta sa už troška zúžila. Začína byť viac rozbitá. Ale dá sa povedať, že stále ešte celkom luxusná. Je na nej betón. Takže pre CRF-ku žiaden problém. Tu už je skôr blato. Betón vystredala hlina. Umiem si kolesá. Zašpiním si kolesá. Umiem si kolesá, zašpiním, umiem, zašpiním, umiem, zašpiním, umiem. A už aj topánku mám mokrú, ale iba z vonkajšej strany. Keby nemám motorku, tak pravdepodobne s veľmi vysokou pravdepodobnosťou by som napríklad na tejto ceste v živote nebol. Ale predo mňou je Peugeot 206, takže keď to zvláda on, zvládnem to aj ja. Či, není to Peugeot? Je to Peugeot, ale neviem aký model, to si ešte upresníme. Púšťam pred seba. Jo, je to 206, uhádol som, ďakujem kámo. Tým nejde nejaká ďalšia kára, ktorá sa mi tiež uhla. A tentokrát to bude Citroën. Áno, áno, áno. Nie, to je tiež Peugeot. Peugeot, a toto nie je 206. To bola 307. Takže sme pokročili z 206 na 307. Teraz som si uvedomil, že majú vlastne Peugeoty 206, 307 a 408. Takže vlastne
vždy sa zvýši prvé, ale aj posledné číslo jedno. Teraz som sa tak uvedomil. Ale tuším, že 509 asi není. Či je? Neviem. A ďalšia mašina, ktorá mi ide oproti, je Zetor. Zetor s vlečkou. Ahoj. Si určite týpek hovorí, toto asi tak mohol byť. Keďže ja mám tmavý plexi štít na prílbe, takže do tvára mi vôbec není vidno. Doma tak asi mohol zdraviť. Ale ja už som vošiel do zemného. A teraz ešte musím dojsť k váhu, kde nájdem tú moju pláž. Skúsim ísť doľava. V tejto dedinke zemné som ešte asi v živote nebol. Mám taký pocit, aj keď to nie je nejak veľmi ďaleko od čele. Možno 30 km. Ale nemal som sem dôvod nikdy nejak chodiť. Tu sa dá ísť doľava. A táto cesta je mala viesť k váhu. Boha, to kde som zase? Kde som zase v lese? Asi tá ďalto. Teraz asi tá ďalto. A teraz asi tá ďalto. Jo, a už sem tady. Ale je dosť vysoko ten váh, takže pláž je celkom zatopená. Hoppa. No čakal som niečo viac. Ale podľa fotiek, ktoré som videl, tak ono to býva. Teraz ten váh je dosť vysoký, tak ono to býva také dosť obrovské. Aha, tu je aj normálne kabinka na presekanie. Tak to je dobrá vychytávka. Vidím, že to jazdia celkom na autách alebo na štvorkolkách, takže kolečko si dám aj ja. Jo, a keby tak ja to prejdem hore, čo asi neprejdem, fú, te prístrome, to by som nedal. Tam ňal, no, teda som troška postrel, lebo už cúvať nemôžem. Ja nie som žiaden off-road jazdec, takže to tak jak vnímajte. A hlavne piesku to je celkom náročné. Čiže takto jumpnem. Dám si ešte posledné kolečko. Bo mi začína byť aj celkom teplo. Tuto skúsim takto ísť. Chcel by som sa naučiť otáčanie motorky okolo nohy. Pod plynom. Sa mi spustil aj chladič, teda ventilátor na chladiči. Ty koko, znamená, že som vyskočil. Dobre. Pláž ze mnou som navštívil. Idem sa vydať ďalej. Opäť nám troška chčie. A ja sa teraz chystám do dediny s menom Arma. Vlastne neviem, či je to dedinka, ale asi áno, však čo iné by to bolo. Nič menšie, že dedina asi neexistuje. Je to proste nejaké úplne niečo malé na mape, kde je nejaká zrúcanina nejakého kaštieľa. Vyzeralo to celkom v pohode podľa fotiek. A kúsok odtiaľ je potom už hlavný bod dnešného programu a to je opustené družstvo v obci Zbrojníky. A v Arme by som mal byť za 35 minút a budem pravdepodobne prechádzať cez nové zámky. Tá pláž úplne nesplnila moje očakávania a to je vďaka tomu, že je vysoko váh, takže keby bol nižšie, bola by oveľa väčšia a vyzeralo by to možno zaujímavejšie.
keď som pozeral recenzie, tak tam ľudia píšu, že piesok ako primorie a tak ďalej, takže môže to byť celkom zaujímavé kúpanie, ak nevadí niekomu kúpanie sa vo váhu. No a ja už som v Nových Zámkoch a zišlo by sa mi zohnať niečo na pitie, keď začínam byť dosť smedný, takže skúsim na nejakej pumpe zastať alebo pri nejakých menších potravinách, kde by som rýchlo si niečo odbehol kúpiť. Práve vchádzam na Slovnaftku, ktorá nie je vlastne na šelku a tu by som teda mohol zohnať niečo na pitie. Jo, takže už som sa troška napil a môžem ísť ďalej do Army. Ten názov Arma je celkom dobrý, že? Arma. Keby som mal Army Shop, tak ho nazvem Arma. Army Shop Arma. Taký môže existuje, to by som sa nedivil. Je to taký prízračný názov pre Army Shop. Aj tu je niečo opustené, pozerajte. A zase budem čakať na priecestí. Oproti na druhej strane nejaký motorkár. Vidím, že má GS-ko. Podľa válcov, ktoré mu trčia do boku. Boxer motor. Dva rušne. Jeden ťaha druhý. Takže to bolo všetko a ideme. Ideme cez prieceste. Predo mňa je Octavia RS. RS-ka celkom pekne zrýchluje. Môj jednoválec s objemom 300 kubíkov je úplne nestíha. Táto motorka maximálku okolo 140, ale aj to musí byť skrčený a musí vám dobre fúkať vietor do chrbta. Predo mňou sú tiež nejaké motorkári, skúsim ich dobehnúť troška. Ten tachometr si nevšimáte, samozrejme, nemerá presne, je pokazený. Už som pri nich a táto motorka predo mňou, ak sa nemýlim, to bude asi Versys. Neviem, 650 alebo 1000, ale myslím si, že to bude Kawasaki Versys. Ale milil som sa, to predo mňou nebude Versys. Neviem, čo to presne je. Nechcem ju obiehať, tak načo. Ale verím tomu, že si to niekedy dozviem. A few moments later. Teraz môžem obiehať. Takže to je nejaké CF moto a to je ďalšie CF moto. My majú rovnaké motorky. Dámy a páni, vítajte v Arme. Ja som zabudol natočiť, ako som sa odbáčal. Ale teda som v Arme. Už som sa zakol, tam na mňa pes čekal. A teraz v Arme musím nájsť teda pozostatky toho kaštieľa, alebo čo to je. Myslím si, že toto je asi ono. Takže také druhé sklamanie, ale vyzerá to naozaj zaujímavo. Proste iba taká stena, ktorá ešte nejakým zázrakom stojí. Takže toto sú pozostatky niečoho v Arme a oproti tomu sa nachádza nejaké jednomiestne modré vozítko. To vyzerá ako nejaká zmenšená avia jednomiestna. A ja sa ešte tuto takto pozriem, či tu nie je nejaká cestička tomu. Ani v podstate nie. No dobre, nevadí. Takže také ďalšie menšie sklamanie. Takže ani Arma úplne nesplnila očakávania, ale to nevadí, lebo jedeme do Zvorovníkov a jak sa hovorí, do tretice všetko najlepšie. Či ako to je, do tretice to vyjde, alebo tak nejak. Ešte si nastavím navigation. Takže Zvorovníky 19 km, dúfam, že tam to bude teda niečo super extra mega. Mám nejaké fajnové zábery do vlogu. Kovácka dielňa. Štýlovo porobená Bala. Potraviny Bala som už dlho nevidel. Odbáčam na Želiezovce, Želiezovce, Želiezovce a za... Dúfam, že nejdem do Železovej, kde by som mal ísť kam? Zbrojníky, áno, to je tu. Takže ja už som vlastne tuto zbrojníko. A teraz mi ostáva už iba nájsť tú opustenú budovu, čo je asi, že by toto napravo by to nedevalo byť. Hej, toto je ono. To je ono. Vyzerá to nádejne. Idem to takto preskúmať. Takže toto by malo byť ono. Ale musím niekde odparkovať motorku. Asi by to nebolo moc vhodné priamo pred bránu. A donútra s ňou neprejdem. Či prejdem? Myslíte, že cez tú uzavretú bránu prejdem na motorke?
To ja to sa neprepchám, to není šanca. Jak by som to vymyslel? Akože teoreticky, keby tu nechal motorku, tak by sa nemalo nic stať, však v podstate nerobím nic zlé. Kľúče od auta a od garáže a od bytu si asi zoberiem so sebou pre istotu. Rozmýšľam, či tu nechaj rukavice alebo nie, ale asi ich tu nechám, však kto by to tu vykrádal. Počkám, keď prejde toto auto, alebo tieto autá. Zatiaľ sa budem tváriť, že som tu len tak zastavil. Zastavil a pozerám. A keď prejdu, tak môžem vojsť dovnútra. Dobre, vzduch je čistý. Akurát niekto ide nejaké auto za mňou. Neviem, kde je vchod donútra, ako sa tam dostanem presne, to ešte musím zistiť. Tu je niečo otvorené, to je mohlo byť vono. Ale to sú iba nejaké garáže zrejme. Skúsim túto garáž ešte vedľa. Ale to bude zrejme to isté. Ale nie, toto vypadá by troška... Toto vyzerá by troška iné. Ja som sa nastavil na kamere taký troška iný režim. Aby toho bolo troška viac vidno. Po tme. A to je nejaká stará prilba na motorku. Ale už... Je to celkom zachovalé. Tu sú nejaké fascikle. Teraz som zrejme nejaký pivnici. Počul som ako keby nejaký motor. Nebudem klamať, že nie som troška dosraný. Troška sa bojím. Ale ukludňuje ma to, že mám bezhlavú príľubu a som oblečený v motorkárskom oblečení. Čo mi dáva určitú výhodu v prípade boja. Aj keď si myslím, že som tu asi sám. A tu sa dá ísť hore. Takže troška ešte preskúmam pivnicu. Ale najradšej by som išiel hore na poschode, tam to vyzerá by predsa len menej desivé, bude tam viac svetla. Tu ja ani neviem čo. Nič. Už sa pozriem takto sem a idem hore. Stará bednička. Dobre, toto bola zrejme nejaká pivnica. Tu sú schody hore. Je to taká vôňa, ako keby na nejakom starom úrade. Tu v podstate svietiť nemusím. Tu je nejaká tabuľka. Asi čo sa ako nejakým spôsobom produkovalo. Z akého roku je tento kalendár? Kalendár je z roku... Nie je tu písaný rok. Hm.
Nie je pravda nejaký starý, ale zrejme nebude ani najnovší. Ja sa vždy na čas dvera buchnem pri obu zárobňu. Ale v podstate posledné výkazy práce sú z roku 2011, takže nie je to zrejme až tak dlho opustené, ale sú tu faktúry, tu je v podstate celé účtovníctvo, tak to je mega disketa. Je to tiež pekne rozházané, očividne tu niekto spravil dobrý bordel. Agromanuál. Neotvorený časopis. Novinka pre rok 2012. To sú také tie propagačné časopisy. Tu niekto zrejme vykopol alebo nejakým spôsobom otvoril dvere. Nie úplne štandardný, takže kľúčom to zrejme nebolo otvorené. Mapa Slovenskej republiky. A najlepší podnikový manažment agrokomplexu Slovenskej republiky sa rok 1997. Čo sa nachádza týmito dverami? Ďalší bordel. Tu je ďalšia nejaká miestnosť, kde je bordel. A tu vedľa je niečo zaujímavé. Nejaká veľká telocvična. Taký mramorový stĺp. Ale teda neviem, či je mramorový, ale vyzerá byť zaujímavý. Ty kokos, vyschnutá palma. A či to nie je palma? Ale je to asi palma, že? Nie som odborník. Wow. Ne, celkom škoda takýto priestor. To by mohla byť fajná telocvična. Už to je asi dosť v zlom stave, ale keby sa to udržuje, alebo keby to je priebežne nejak rekonštruované, to by to mohlo byť super. Jaká tu je ozvena? Motoshop Morka! Motoshop Morka! Motoshop Morka! Motoshop Morka! Samozrejme, kalendár s nahými tetami nemôže chýbať. A nechcem tomu zatáčať zblízka, aby mi dali na YouTube nejaký ban, keď propagujem nahotu. Tu bola zrejme kuchyňa. Prázdne flašky od nejakej limonády. Cíti to ešte proste nejaké by nejaké džúsy alebo čo. Tu vonku je nejaký pán. On ma nevidel. Ja ho vidím. Ale mám na sebe reflexnú vest, takže ma môže ľahko zbadať. Neviem, či je tu nejaký strážnik. Každopádne. Nevadí, idem ešte vyššie. Keď už som tu, tak to musím proste preskúmať. Tuto je zrejme nejaká kúpeľňa. Nepá to byť nič, čo by stalo za nejaké veľké pozretie. Idem ako spôjde vyššie. Rád by som sa pozrel na moju motorku. Stúpam tu po skle. Tu sú ďalšie nejaké prázdne miestnosti. A idem teda ešte preskúmať posledné poschodie. To neviem, či je posledné, ale možno áno. Toho pána nevidím. Dúfam, že ten týpek nebude nejaký prehnane akčný a nebude volať políciu alebo niečo také. Tu bola uštáreň.
Nemám moc dobrý pocit z toho, že jsem viděl toho týpka. A bych som odtiaľ to asi pomališ vypadnúť. To je už iba nejaký bordel. Na každom poschodí v podstate to isté. A idem teda odtiaľ to pomaličky, ale istočne preč. A v podstate zase budem musieť prejsť cez tú pivnicu. Keď ja som to išiel, tak ja to. Ja som to zablúdil. Je to druhej strany. Tu si zasvietím. Pátalo prilbo si až krom o tieto rúry. To nevidia toho, keď máte 2 metre. Dostanem von. Dváta prieba na motorku. Stávam stále, he? Tak ja to viem ísť von. Tu je ten pán. Som vedavý, či mi niečo by hovorí, alebo nie. Dobrý. Prosím? Nie, nie, nie. Ja som to nešiel tak pozrieť, troška som to našiel na internete. A čo to teraz za tú vstup? Prosím? Koľko za to teraz vstup? Ja neviem, nie som odtiaľ to. Čo to je na predaj? No. Aha. Aspoň bolo, neviem, bolo to niekde na predaj. Vy ste odtiaľ to? Ja som to vyťahovali z Oravy, ale... Aha. Niekedy sme dohrali florbal. Ešte vnúka tam je hala taká neusportová. No pozeral som to, no ja som to len tak trošku, že preskúmam to, že taká nejaká zaujímavá opustená budova. Ne. Tak ono, že idem sa tam pozrieť. A to bolo nejaké družstvo, nie? Nejaké, alebo to patrilo aj k tomu. Družstvo, no to patrilo. Potrebovalo by sa to ešte zrenovovať, nie je to až úplne také schátrelé. Áno, len pár miliónov to treba. No však áno, tak to... Ťažko nájsť nejakého investora, tak tu je to taká dedinka iba, no. Nie, kto by to na čo využil. Tak dalo by sa, ale to nie je na to. Hej, a koľko to chcú? Nikdy, nič. Viete, ale... No. Tieto by mohlo byť nejaká, neviem čo. Či nejaká bytovka, alebo čo, neviem. To boli vrať nejaké kancelárie, alebo niečo. Áno, ako vnútri sú kancelárie, však tam je tá veľká telocvične. Však je to škoda, lebo nie je to úplne, akože už to je také, no. Už aj tá statika boha, akom stave, no. Bude asi v nejakom super, nie? To je... Čaká podľa mňa na zburanie. Takže typ je nakoniec úplne super. Pravil, že tam hrával takedy florbal. A že je z Oravy. Ale to ste asi počuli na videu. A je to tam napredaj, takže keby mal niekto záujem, môže si to kúpiť. Dobre, milí diváci, ja už to naozaj ukončím, takže ak sa vám video páčilo, dajte like, dajte si odber a vidíme sa pri ďalšom videu. Ahojte, čaute, pekný deň majte.